s vami je Mondarín. Snaďme ju konečne počuť. A ideme si dneska zahrať. Posledný krát dneska. Veľký kokos 2. No. Yes, sir. Už sme ve. Yes. Žer. Piče. Kurva. Piče. Jaj, buzerant. Ale tomu ver. Nie je to veľký kokos. Niekde. Piče. Teraz kebyže najebem, ty kokos, niečo rozjebem. No poď. Poďte chlapci. No poďte. Yes. Kam sa jebeš? No chlapci, ale vás tu je. Za píče. Len teraz ma rozjebe to najmenšie, čo to bude hen. O čo? To píče. Kurva, piča, vyjebaný, skurvený Fico. Bože. Zdochni. No poď. Do koho. Piče. Ako dobrý pokus. Jaj, bože, jebem to. Piče, sme to, aj. Tak toho som teda moc teraz neprežil. Bože. Nové hovno. Ty Red Bull. No poď. Chlapci, kto by chcel. Kto sa vtáka do huby. Poďte, obratím si vás na postielke. Jaj. Dneska úžasný deň, no. Keď by akože niekto by sa to mohol zabiť. To piče. Dobré otočky. Jackie Chan. To piče, ja skoro to najebal. Rytí. More. To piči. Tak to vám jebe. Piči. No chlapci, to by chcel. Poďte, ja som Big Penis. Poďte. Piče, kurva, Fico vyjebaný. Fico mi fajčil. Dobre, 800 pointov hneď, výborne, bude zo mňa Big Penis. Piče. Dobre, tu máš. Kameň, čo rozjebem. Ja ma chytám nervy. Dochni. Výborne. Zaznúš veľký penis. Ideme. Veľký penisomet. No poď. No poď, ty kurvička. Ne, dobre.
Ne, dobre. Tak. Aj, nerví. Kamo, prečo by si to robil? Prečo by si to robil? Povedz mi, prečo by si toto ty kurva robil? Piči, dáme posledné 2 pokusy a potom už na to jebem. Jaj, more. Jaj, hopa. Chlapče gujčka. Jaj. Poď. Nepoď. Jak si vysrokol. To piče, ja to jebem ti mamku. Černý kokot. Kokotko černý. Posledný pokus vodia. To teraz musí výjsť. Dámy a páni. Posledný pokus. Dobre, toto neplatilo. Ešte jeden. Bože, dobre. Dobre, mŕtvy. Máme. Ešte posledný. Posledný. Pičungas. Ne. Stantujem. Milujem Fica. Toto musíte povedať. Kurva. Piča. Dobre, ja už na to jebem srdečne. Zajtra vyjde dlhšie video z Granny asi, neviem. Napíšte si, či chcete jednotku pokračovania alebo 2 do komentárov, je to jedno. Zanechajte mi to like, odber a zvonček, aby ste neunikli žiadne moje videá. A nazdar, s vami bol Mondari. Kurva.